Možno to podľa týchto kriviek tak nevyzerá, ale my sme v skutočnosti blízko Mníchova a na prvých jazdách s novým Swiftom. Už nejaké 2 hodiny riešim, čoho sme viac v rámci nového Swiftu dostali. Je tu viac oblín, viac predných reflektorov, pretože sú natiahnuté dozadu. Dostali sme viac rázvoru a rozhodne viac miesta na predných sedadlách. To je cítiť už pri prvom kontakte. Mimochodom je tam aj viac komfortu. Na zadných sedadlách by sme mali dostať viac miesta. Subjektívne sa nám to tak zdá. Či je to tak v skutočnosti, to si posúďte možno podľa seba, ale myslím, že ten natiahnutý rázvor cítiť, čo sa týka miesta na sedenie. Nedostali sme však viac batožinového priestoru. Ak sú to nejaké litre na papieri, pocitovo toto rozhodne nie je väčšie. Vzadu máme však opäť viac koncových svetiel, viac nárazníka, ale toho nárazníka až o toľko viac, že nakladacia hrana je poriadne vysoko a treba cez ňu skákať flopom. Už druhý nový Swift dnes štartujem tlačidlom. Napokon bezkľúčový vstup nie je pre Suzuki nič nové ani v tejto kategórii, ale namiesto mixérového otočného štartéra je tu klasické, veľmi civilizované tlačidlo a na rozdiel od drahého Fordu Mondeo to netreba držať, ale elektronika reguluje všetko, čo treba. Mimochodom, aj kľúč vyzerá veľmi seriózne, na túto kategóriu vozidiel určite. Všetky autá by mali mať stabilizačný program ESP už v štandardnej výbave a celkovo výbava by mala byť silnou stránkou nového Swiftu. Kritizovali sme predtým tie tlačidlá, ktoré sa zle stláčali, neboli v podstate nejak tvarovo veľmi odlíšené. Akurát neviem, či tieto svietia pri zapálených svetlách, alebo nie. Áno, svietia. A predtým to vlastne bol v podstate problém predchádzajúceho Suzuki, že v noci ste nevideli, čo sa deje. Čo sa mi veľmi páči, nový Swift je voči svojmu predchodcovi ľahší a pritom ponúka vyššiu úroveň bezpečnosti, evidentne vyšší komfort a lepšie odhlučnenie a napríklad vyšší výkon benzínového motora pri nižšom objeme. V podstate nafťak 1.3 nie je zaujímavý pre slovenský trh a je to aj dobré, lebo z toho, čo som dnes jazdil, keby som si mal vybrať, tak určite benzín, ktorý vie jazdiť úsporne. Pochválili sme v podstate ergonómiu tlačidiel na volante, aj tá stredová konzola je prehľadná, to, že má americký dizajn, tak jednoducho má, ale aj to ovládanie jednoduché. Ale čo sa mi nepáči, no teraz je rovina, tak si to dovolím. Ovládanie, tuto je prepínanie na priemernú spotrebu a dojazd, tuto je zase trip A, trip B, tak dá sa to aj takto, ale myslím si, že vyviesť to na páčky pod volantom by bolo oveľa vhodnejšie. Keby som vedel cenu, za akú sa bude Swift predávať na slovenskom trhu, určite vám ju prezradím. Teraz iba krátky sumár prvých dojmov z jazdy. Suzuki dalo v skutočnosti viac Swiftu a zveľadilo všetky jeho dobré vlastnosti. Vrátanie dizajnu, jazdných vlastností a ovládania. No a keďže batožinový priestor nebol bohviaký, tak ten Suzuki nezveľaďovalo. Ale celkovo áno, dáva viac Swiftu.